Včera večer sa v Superstar odohrala veľká dráma. Martin Harich v súboji s rockovými pesničkami takmer prišiel o postup. Tento žralok to je rockerka Gabina Gunčíková. A tie ostatné rybičky, to sme my a v rockovom kole sa budeme snažiť bojovať so žralokom. Žiaľ, nepodarilo sa. Z československé Superstar dnes večer vypadává Martin Harich. Martin Harich získal nejmenší počet SMS hlasů, je mi to moc líto. Doktora. Pardon, doktora. Doktora, pojďte sem, tady faninka skolabovala, prosím, prosím, prosím. Po oznámení mena vypadnutého finalistu nastal v dave zúfalý plač fanúšičiek. Jednu z nich dokonca museli ratovať záchranári. Tak to jsem viděl u Michaela Jacksona naposledy. To ma teda rozhodilo viac ako to, že som vypadol. Tady první a druhá řada kompletně bulí. Holky. Chceš využiť kartu? Chcem. Ano. Ne. Tak mám 100 chutí povedať, že nie. Ale máš smolu, pretože sa tak zlepšuješ, že mňa zaujímaš, ako budeš spievať ďalej. Takže áno. Emóciám sa neubránila ani Martinova rovesníčka, ex-finalistka Celesta. Porota, že jak Habera povedal, že áno, tak to je... Ja plačem, lebo som fakt v šoku, ja sa trasem, to je úžasný spevák, úžasný človek, akože to je neuveriteľné. Ja som toto fakt nečakal. Absolútne posledný človek, na ktorého som si myslel, že to použijú, som ja. Keďže som povedal na jeho, že sa mi to ľúbilo, tak bolo by trošku z cesty, aby som povedal, že ne. Není v tom nic osobního, Martin je dobrý muzikant a určitě z něho něco bude, ale prostě jsem se rozhodla říct ne. Všetky tie veci, ktoré sme mu vytýkali, si bere k srdcu a pracuje s tým. To vidno, že to nie je nejaký človek, ktorému to nepálí v hlave. On vlastně je, myslím si, že je čím dál tím lepší. Mám z toho strašne zvláštny pocit a bude mi trvať strašne dlho, kým to rozdýcham. Je naozaj paradoxom, že miláčik publika nezískal dosť SMS-iek. V hale to totiž vrelo ešte aj po rozhodnutí. Třeba se ty faninky, který ty hlasy asi neposílali dostatečně, tak se třeba proberou a pošlou.